Čaute priatelia, tak vyrážame, ideme na to. Naša prvá cesta karavanom, akurát odchádzame z Birminghamu, alebo teda respektíve odtiaľ odkiaľ bývame, kde bývame. Ja som tu, Zuzka je za kamerou. Ahojte. Máme pred sebou 305 km, počasie máme zatiaľ pod mrakom, ale tak neprší, nám stačí k radosti. My tu v Anglicku sme nie takí rozmaznaní, že potrebujeme mať 25 stupňov. Nám stačí k dokonalému životu, že neprší. Takže pôjdeme dole, poviem Peťke, ideme do Devonu. Anglická riviera, samozrejme. Takže ideme tam, hovorím, naša premiérová cesta, alebo premiérový trip s karavanom. Takže určite sa ešte prihlásime počas cesty. Samozrejme, keď dorazíme, ukážem, že mám aj kemp, kde budeme všetky tieto veci, to okolie. Takže máte sa na čo tešiť. No a ja pevne verím, že sa vám toto video bude páčiť. Tak priatelia, prvá zastávka po nejakých 80 km na kávu samozrejme, ale aj čeknúť jednoduché veci. Ja som momentákom skontroloval kolesák, kde sa menili pneumatiky, sú tam čisto nové, to vidíte. Tak som jednoducho potreboval skontrolovať, či sa nepovolili náhodou, jednoducho security check takzvaný. Bol som pozrieť aj vnútro karavanu, či všetko je v poriadku, nič nepopadané, takže vidíte, všetko dobré. Takže všetko zatiaľ, chvála Bohu, že pri 80 km za nami, tak tu vypadá naša súprava. Prvý prípad, tak je dobré a my sa prihlásime zase z ďalšej zastávky. Pokračujeme v našej ceste, momentálne sme na M5, vlastne po nej pôjdeme skoro až tam. Takže počasie vidíte sami, trošku pod mrakom, ale teplota 13 stupňov. Zatiaľ to ide dobre, musím povedať, nechcem to samozrejme zakriknúť, všetko v poriadku. Ešte máme do cieľa 94 km a spotrebu zatiaľ máme 8,9 litra, čo teda akože som celkom príjemne prekvapený, rátal som tých 10, a tak ono ešte asi nejaká tá spotreba hore pôjde, pretože keď ideme z diaľnice, tak asi bude trošku to kopcovité, takže uvidíme, každopádne to natočíme. A tak, čo k tomu dojde ešte viac, zatiaľ nič. Zatiaľ náš pasažier vzadu, jeden je tu, druhý je vzadu a je urazená. Nemá rada cestovanie, naša Jarka, tak ona si zvykne. Ona jednoducho, keď už dlho cestujeme, potom už si na to zvykne, potom už sa rozvalí. Teraz ešte trucuje, to vidíte, hlavu dole, ale tak stojíme skoro každú hodinu, takže kvôli nej nech sa vyvenčí, aj vodičku dostáva. Žiadny stres, ako sme si to aj predstavovali, takéto cestovanie, takže mali sme to 300 km a keď všetko dobre pôjde, tak to urobíme za nejaké 4 hodiny, takže priemerná rýchlosť nejakých 75-80 km, tak aj rátam, je to jak aj s kamionom, z práce to poznám, takže dobré cesty, môžete vidieť, že nie sú také plné, dobre sa ide, keďže je dneska nedeľa, je to úplne v pohode. Žiadne prehustené, zatiaľ žiadna zápcha nebola, takže som spokojný a nebudem to obkecávať. Zase robím pár záverov už, keď budeme prichádzať do kempu, tieto veci, takže sledujte ďalej. Tak vážení a milí, sa blížime ešte 3500 metrov a sme na mieste, už tu ideme nejakých 10 minút po takýchto okresných cestách, cez takéto mestečka. Keby som vám povedal, kde sme, ale som si nezapamätal tabulu, ale keď nejakú zbadám, tak vám to určite pripomeniem. Teraz budeme doprava za 400 metrov. Zatiaľ hovorím, išlo sa dobre, potreba 9 litrov, tak som aj o liter lepšie, ako som očakával. Vidíte, prešli sme zatiaľ 303 km z domu. Hovorím, cesta bez problémov, trošku sa nám zamračilo, teplota 10 stupňov aktuálne. A tak až tak nevadí, hlavne aby nepršalo. Aj značí už kempové miesta, že ideme doprava. Ešte 2900 metrov a sme tam. A to aj stihneme samozrejme. Hello. A nám ukazuje navigácia. No dobre, ja som 2 minúty odtiaľ. Dobre. Dobre, tak začím. Vidíme sa tam, čauko. Čauko. Dobre, ešte 2700 metrov, akurát mi volal aj Kubo. Keď ste dávali pozrieť na to Zuzke, že to uvidíte všetko na vlastné oči. Takže už sa blížime, mala by to byť nejaká farma, spojená s kempingom, takže uvidíme. Sme
za nejakých 170 metrov doľava. To je to. 100 metrov na tu na. No, to je taká dosť veľká zatáčka, prudke asi nadídem. Tak ja to cvik z roboty. Maličky. Tam tu niekto nevybehol. Dobre. Takže ešte 2200 metrov a sme na mieste. Keď budeme odborať nejakých 5-6 km, takže sa ubytujeme, to uvidíte. Odstavím karavan, napojíme všetky systémy, spojazníme a pôjdeme samozrejme na pláž. Zvítať sa s morom, jak sa hovorí. Je to trošku uši, ale tak zatiaľ pohoda. A ja som zvyknutý z práce. Ja mám ten veľký kredenc. Takže nemám s tým problém. Je to síce sme dlhý, máme skoro 12 metrov. Je to nová súprava. Tie cestičky sú, ale je to zaujímavé pre vás. Je to samozrejme tá diaľnica je nudná. To trošku uši, ale tak to je dobré, že príbez karavan nás kopíruje. Tam není akože žiadny problém, že by to zachádzalo ako náves. Blížime ešte nejakých 1800 metrov a sme tam. Ešte rovný kilometr. Vidíte, že to je celkom zaujímavé, je tu úzka prijazdová cesta, ale tak zatiaľ pohoda, nie je nič oproti, určite niečo vybehne, keď som to povedal a už sa to rozšíruje. No už tu je značené aj ten camp, kam ideme, takže v pohode. Broad Lake Farm Park, Next Ride, už ďalšia doprava. Tých, čo neviete po anglicky, a už to vidím vpredu, tam je to karavany, a nie je to nejaké plné, dobre, to je fajn. Myslím, že aj tu naľavo je nejaký kemp. White Hill Country Park, Touring Camping, no je to tu ako taká oblasť. My ideme teraz doprava na tejto križovatke, nás aj informovala tá tabula. Tu je to kemp na kempu. No, že tu idú akurát auta, musím ich pustiť. Ten ma púšťa, to je inteligentný vodič. Kemp na kempe, no. Ja som čítal recenzii, tam písal nejaký pán, že je tu strašne úzka prijazdová cesta, že on tu išiel 10 minút a že to sa mu nepáči a tak. Sú tu miesta jednoducho na objedná, keď sa niekto stretne, že s tým sa musí rátať. Nie je to nejaké diaľničné odpočívadlo, kde máte obrovské, široké. Ako za mňa zatiaľ pohoda. No samozrejme, keby išlo nejaké auto, tak bude musieť zúhnúť von, ja s týmto karavanom by som zúval ťažko. Ale zatiaľ akože nič, takže... A tak my sme vlastne ešte mimo sezónu, ono. Ale sú sviatky. No, sú sviatky zase, áno. Však uvidím, aký bude plný kemp. Ja vám to samozrejme všetko, vám to natočíme na kameru, keby ste videli. Ste si to vedeli predstaviť. Iná roková zaujímavá cena, tak nás to vyšlo za 4 noci nejakých 112 libier. Vlastne a s tým, že psík sa nedoplácal nič, to znamená 0 a jednoducho je tam vlastne elektrická prípojka v cene, to znamená, že sa napojíme na elektrínu. Je tam výlevka na chemické veci, je to štandardné veci, takže za mňa cena dobrá je akože v pohode. Ono jasné, bol tam poplatok myslím nejaký 20 libier pre tú stránku, cez ktorú sme to bukovali, to oni si berú takto, tieto kempy, keď sú tam registrované, že ich vlastne ponúkajú, takže nejakých 93 myslím libier bola čistá cena, akože čo ide tomu kempingu. Takže prichádzame tu, priatelia, ešte nejakých 150 metrov ukazuje navigácia, už vidím tabulu. Takže sme tu, šťastlivo, chvála Bohu. Žiadny technický problém, nič, cesta v pohode, žiadna dopravná zápcha. Teraz neviem, kam mám ísť, ale asi až túto za táto tabulou, no to je jasné, toto je súkromný pozemok, tu je farma. Takže tu bude niekde určite recepcia. Takže ideme sem či sem. To je súkromný pozemok. Tu je aj nejaký cider, pivovar, dobre vedieť. Dobre, to nám ukazuje. Je recepcia, tam je recepcia, dobre. Je tu zopár aut. Zopár karavanov. Tu nie sú, ale je tam odkaz pre nás, že... Kde určite prípič 17. No dobre. Tu je mapka, pozri to. A? Choď aj ty pozrieť. Idem sa ja pozrieť, aby som vám to ukázal. Máme ručnú, máme, tie moje lásky neujdu. Máme kvázi moly. Tak toto vypadá. To je vlastne informačná tabula. Tu je vstup. My sme tu.
budeme ísť sem doprava. Vlastne, ak to dobre tomu rozumiem, hej, my sme tu, takže vlastne rovno a na pravej strane to budeme mať. Dobre, poďme na to. Dobre, priatelia, ideme na to. Pitch číslo 17. Malo byť tu na, jak som to dobre pozeral, rovno a na pravej strane. Dobre, ešte ďalej. 16. No to, nie? No to bude ono. Toto je ono. 17. A elektriku máme kde? Tam, nevidíš vzadu? Kde? To nedočiahneš? Musím nájsť. Za týmto stanom. Musím pozrieť, kde je tu elektrika. To je grill. Dobre, priateľe. Tak keď to vidíš, jak je tu, tak ale je to za bolo tým tam stanom. plné. Jaj, myslíš? Musím potom tam vedľa niekde. Dobre, ideme to odstaviť a prihlásime sa. Bateriák na mover, sem ide kábel a za rohom som videl prípojku, takže ideme ho napojiť. Počkaj sekundu. Je tu kábel, tam ho vrazíme do elektriky, to máme vlastne 220. To zamkneme, to neostane. Tak nemal by sa tu krátne ísť uzavretý areál, môžete ukázať miláčik. Ostatný. To sa mi zaujímavé pokazilo. To môže.
Takisto je vzniká takto. Bublina je v strede. Ešte samozrejme zapojiť vodu. Nabrať. No a pripravený môžeme si chladničku. Ďalšie veci. Vodu mám zapojenú, ešte idem chladovú vodu spraviť. A samozrejme napustíme systém. Zapneme ohrievanie vody. Tu je Beastmaster. Starší, ale slúži. Ja to idem ho dať. Mám ešte len marec. To vlastne sú odpady. Si robil takéto vychytávky. Jedna klasická 20 mm trúbka, kolienko a to vlastne dáme. Takto. Aby to tieklo. Jak v pálenici. Takže to máme. Voda je tu a ideme. Jednoducho napustiť vodu do systému. Aby sme mali svetlo, to sú ešte veci, samozrejme ako po ceste, ramienka máme sem. Ja sa potrebujem dostať tu do boileru, vám ukážem. Vlastne by som zavrel ventil. Takže tu máme boiler, tento ventil musí byť takýto poloha, alebo teda opačne, to jedna musí byť zavretý. Takže toto ešte idem pozatvárať kohútiky, to je sprchový, aj ten je dobre, takže všetko máme nachystané. No a ideme zapnúť pumpu, tak tu. A už vlastne mala byť za chvíľu voda. Nejakú chvíľu počkáme. Že už sa napúšťa. Ideme ešte čeknúť pumpu, či funguje, či vrčí. Som povedal novú, že nemá byť problém. Počujete, pumpa tlačí. Za chvíľočku mám systém. A už nám voda začína striekať. Počkáme, kým pôjde plynule. Vidíte, je dlhý systém naplní a potom tu na vlastne je ohre vody na 220, tu je naplný, ten používať nebudeme, keďže sme v kempe napojení. Takže zapneme na 220. Nemusíme počkať, kým sa systém naplní. Takže tak. Máme niekde sem, to je kryt vlastne z výduchu vonku prepravný. Takže tak no, je to divočina, je blato trošku, ale musíme si zvyknúť. Není bohužiaľ leto, ešte len jar. Takže v čase natáčania tohto videa akurát 31. apríl, marec, veľkonočný víkend, a to viete. Takže kúrenie nám už ide, to môžeme zbaliť. Už ísť nepotrebujeme. Dáme takto. Sem, do práce. To odostreme. Svetla, veľa. Spracujeme všetko. Musíme vybaliť nejaké veci. Ešte stále nič, ale už to povede. Takže mám našu chladničku, aj narvaná, to všetko je studené, čo ma teší, je mrazák. Vidíte, tu je nesúdenie, dokonca mrazí, že paráda. Boh povedal, budíš voda a už teče. Je horúca, aj studená, takže môžeme. Takže ste videli, sme usadení, nastúpení. Teplo nám je, ideme na pláž, tam ešte dorobíme nejaké zábery a to bude pre to video všetko.
rivier. Za počasie tu majú do Severného Norska. Takto, to bolo zreteľné.